Teraz práve ja posiela dopredu dlhým pasom, ale tu bude ako prvý Žiga Frelich, ktorého Jao veľká črta. Jan Jao. Jao sa krásne uvoľnil proti dvojci protihráčov. Ešte Vlasko. Vlasko už je v pokutovom území. Výborný Žiga Frelich. Krásne to urobil Jao proti Štetinovi. Ten mal hneď odovzdaný výraz tváre, pretože vedel, že si z neho Jao urobil dobrý deň. No a Vlasko to mal na silnejšiu ľavú nohu, ale vyprášil rukavice. Dobre vyriešený a pokrytý, pretože zacúvala. Stratil rovnováhu a teraz ešte Procházkova strelák. Nakoniec je to ale Naď, ktorý hľadá na zadné žrdi Sobčíka. Obrovská šanca Skalice. Azango ešte našiel spôsob, ako posunúť loptu Mikovičovi. Ofori, pekné kľúčky. Ofori o 1-0 pre Trnavu. Krásne to urobil Ghansky. Procházkov prudký center, odkopnutá lopta a ešte Holíkovo zakončenie. Skaličania sa vzorne vrátili do defenzívy. Daniel Azango 2-0. Filip Azango. Voľného priestoru Erikovi Danielovi. Trnava opäť ide do breaku. Kratochvíľ je v pokutovom území, ale jeho zakončenie výbor. Štetinov nákop iba na Podhorinovú hlavu. Ešte Kratochvíľ sa do toho oprel z prvej a ďalší pekný Unasov zákrok v tom kole. Pozor na Leginusa, ktorý sa dostal do 16-ky. Lukas Leginus, výborne, Frelich a ešte vybudovaný dvojgolový náskok na začiatku stretnutia a v druhom polčase. Samozrejme veľká ofenzívna snaha, ale už bez presného zásahu a čisté konto vzadu, čo určite poteší